Prežiť s deťmi dlhší road trip som chcel už odkedy sa narodili. Konečne prišiel čas, keď sme si s Veronikou povedali, že by sme to mohli zvládnuť bez toho, aby sme prišli o všetky vlasy a nervy. Na svete je ešte veľké množstvo miest, ktoré by sme im chceli prejsť. Ale takýto zoznam má asi každá rodinka. Tentokrát sme sa im rozhodli ukázať hneď 3 nové krajiny a tak spoločne objaviť krásne miesta v Česku, Rakúsku a Taliansku. 2 týždne na cestách, ale milión zážitkov. Našou prvou zastávkou na našom roadtripe bolo krásne české mesto Litomyšl. Je to malebné mesto vo východných Čechách, známe svojim historickým centrom a kultúrnou tradíciou. Dominatou mesta je renesančný zámok Litomyšl, zapísaný na zozname svetového dedičstva UNESCO. Mesto je tiež rodičskom slávneho českého skladateľa Bedřicha Smetanu, na ktorého počesť sa tu každoročne koná hudobný festival. Okrem bohatých dejín ponúka Litomyšl aj množstvo galérií, kaviarní a moderných umeleckých prvkov. Je to miesto, kde sa harmonicky spája história, kultúra a súčasný život. Aj to sú také všeobecné poznatky. Najlepšie si to mesto vyskúšate, keď si ho sami prejdete. Hneď v úvode našej prechádzky po meste sme tu našli takéto zvieratka, ktoré plávali vo vode. A dokonca aj takýto krásny obrovský strom. Prechádzka viedla popri potôčiku a už tu som si všimol mnohé umerecké drobnosti, ktoré v meste môžete vidieť. Napríklad aj takúto vec, ktorá vydáva zázračný zvuk. Naša prechádzka nás zaviedla aj do miestnej veselky. Sme si vyskúšali tradičné české pivo z tohto domáceho pivovaru. Okrem toho sme čašníkovi doniesli aj kúsok nášho Martinsu. Ten bol nadšený a tak nám podaroval Bedřichovú 11. Následne sme sa vybrali do centra mesta, kde sme prešli okolo najväčšej dominanty, obrovského kostolíka, ktorý mal skutočne krásne detaily. Následne sme sa dostali až do takého krásneho parku, kde sa dievčatá skutočne prebavili. A hneď vedľa parku sme našli aj takýto klavír. Čo myslíte, vyrastie z malej Zoji nový talent? Samozrejme si to musela vyskúšať aj Veronika a zaspomínala si na svoju základnú školu. Keď sme boli v Litomyšli, tak si v meste pripomínali akurát 100 rokov od úmrtia Bedřicha Smetanu a tam bolo cítiť na každom kroku. Toto mesto je krásne aj v noci, ale nájdete v ňom aj mnoho bizarností, ako napríklad tohto pána alebo túto žabu. My sme sa na druhý deň ešte aj vrátili nakrmiť zvieratka, ktoré sme predtým našli vo vode. Bohužiaľ tie tam neboli a prišli sa napapať iba kačky. Na budovách nájdete aj množstvo zaujímavých nápisov, mnohé z nich sú skutočne vtipné. Takéto nápisy nájdete aj na schodoch, ktoré vedú v zámku v Litomyšli. Tie nás preverili. A keď sme prišli ku zámku, skutočne si všímajte tú okolitú krásu. A hlavne tie mozaiky, ktoré sa na zámku nachádzajú. Keď som sa tak pozeral, každá bola iná. Nenašiel som dve rovnaké. Majstrovské dielo. Škoda len, že zámok počas našej návštevy prerábali a tak sme si ho nemohli pozrieť bližšie. Kúsok od zámku sme našli aj múzeum plné bábik a rôznych drobných predmetov. No len sa pozrite, čo všetko sa tam dá vidieť. Niekedy som na tie bábiky a mal pocit, ako keby ma niektorá z nich sleduje. Boli ich tam tisíce. Niekto sa na tomto mieste sprebavil. Dievčatá boli sme nadšené a nevedeli sa na jednotlivé bábiky vynadívať. A nie len dievčatá. Niektoré mi pripomínali scény ako z hororu. Našli ste tu napríklad Elvisa, Chaplina alebo aj princa. Následne sme sa presunuli do parku, ktorý sa nachádza nedaleko múzea a šli sa aj osviežiť do tunajšej fontány. Všimnite si, aké miesta má táto socha vyšúchané. Podľa mňa to nie je náhoda. A v Litomyšli vám ešte ukážem, v akom krásnom ubytovaní sme boli. Našli sme síce moderne zariadenú izbu, ale bolo v nej veľa starožitností. Z Litomyšle sme sa presunuli viac ku Pardubiciam. Nachádza sa tu taký malý mačací zámoček.
Vedie k nemu krásna prechádzka popri koňoch. Jednoznačné miesto, ktoré sa oplatí vidieť. Mačací zámok je originálne a hravé miesto, kde sa fantázia stretáva s láskou ku mačkám. Zámok je plný interaktívnych prvkov, mačacích postavičiek a tajomstiev ukrytých v jeho komnatách. Návštevníci sa tu môžu zabaviť pri prechádzkach, hádankách a objavovaní zákutí, ktoré pripomínajú rozprávkový svet. A takto už vyzerá ten zámoček. Je to ako veľká prelieska pre všetky deti. Tie naše takisto neboli výnimkou a šplhali sa či už po skalách alebo po hradbách. Do zámočku sme sa ešte presunuli takou krátkou prechádzkou cez lesík až ku krásnej rozhľadni. Objavovali sme prírodu, husenice a vyskúšali si rôzne veci v tomto náučnom chodníku. Samozrejme sme aj kokoštovali domáce maliny. Na náučnom chodníku sme našli skne veľa miest, ktoré si deti mohli vyskúšať. A takto už vyzerá tá krásna rozhľadňa. Neviem ani koľko toho bolo schodov, ale bol z nej krásny výhľad. Vedľa rozhľadne sa nachádzalo aj malé ihrisko, kde sa mohli opäť deti vyšantiť. To sa mi v Čechách páčilo, že pri tých miestach ste našli aj niečo, kde sa môžu deti zabaviť a vy si môžete na chvíľočku oddychnúť. Večer sme ešte stihli zablúdiť do Hradca Králové, tentokrát už bez detí. Navštívili sme koncert Eda Sheerana. Tá atmosféra bola skvialená, my sme išli trošku skôr, aby sme si vychutnali ešte aj koncert Calluma Scotta. Rád by som vám tu dal aj niektoré jeho pesničky, ale YouTube mi to asi zakáže kvôli autorským právam, a tak si aspoň trošku vychutnajte atmosféru, ako to tam vyzeralo. Samotný koncert to už bola topka, aj keď nie som až taký veľký fanúšik Eda Sheerana. Veronika si to pri mne náramne užila. Bol to predovšetkým darček pre ňu. Zážitok však nastal aj potom, keď sme skoro 2 hodiny čakali v kolóne na parkovisku, aby sme sa vlastne z koncertu dostali naspäť za deťmi. Nasledujúci deň sme strávili v Pardubiciach. Pardubice sú významné mesto vo východných Čechách, známe svojou históriou a priemyselnou tradíciou. Medzi najznámejšie pamiatky patrí krásny renesančný zámok a historické námestie s radnicou. Mesto preslávil aj tradičný dostihový závod Veľká Pardubická, ktorý patrí medzi najťažšie preteky v Európe. Pardubice sú tiež domovom známej perníkovej tradície, pardubického perníku, ktorý je chránenou regionálnou špecialitou. Na našej zastávke sme sa zastavili na toto zaujímavé miesto a našli sme tam množstvo rôznych technických zaujímavostí, ktoré sme si mohli vyskúšať, či už to bolo drevené domino, schody, ktoré trčia len tak z prázdna a podobne. Čo myslíte, podarilo sa nám toto domino poskladať tak, aby aj spadlo? Dievčatá sa na tomto mieste skutočne prebavili a stavali si z tohto obrovského domina rôzne veci. Následne sme sa presunuli ku Pardubickému zámku a pozrite sa, tam na nás čakali takéto krásne pávy. Tie len tak voľne pobehovali pomedzi ľudí. Okrem toho sa tu nachádzala aj veľmi hlboká studňa a dalo sa ísť hore do veže, my sme však do nej nešli. A samozrejme, tie pávy ste našli aj tu. A opäť si pozrite tieto mozaiky. Opäť je každá úplne iná. Následne sme sa premiestnili do takého malého múzea, ktoré sa tu nachádza. Tu si opäť mohli deti vyskúšať rôzne veci a rôzne vynálezy. Či už z doby minulej, alebo aj súčasnej. Skúšali si aj nejakú hru na divadlá, a sledovali, ako funguje pódium, ako sa osvetľuje a podobne. Okrem toho sme tu našli aj rôzne historické veci a pozrite sa, tu je dokonca mapa plochej zeme. Deti si taktiež mohli vyskúšať, ako sa pracuje alebo ako sa vymienialo kedysi koleso. Mal som dojem, že im to s tým kľúčom ide lepšie ako mne, ale bábiky ma prenosledovali aj v tomto múzeu. Takisto tu bola vitrinka, ako vyzerali potraviny kedysi dávno. To už si nepamätám ani ja. Z Pardubic sme sa nakoniec presunuli do Prahy.
Praha je hlavné mesto Českej republiky, patrí medzi najkrajšie a najnavštevovanejšie mestá Európy. Jej historické centrum s Pražským hradom, Karlovým mostom a Staromestským námestím je zapísané na zozname svetového dedičstva UNESCO. V Prahe sme už boli niekoľkokrát, ale deti sme tam zobrali po prvý raz a boli skutočne nadšené. Strávili sme tu hneď niekoľko dní. Zážitok bolo pre nich aj metro. Sice sme už metro navštívili v Londýne či Budapešti, ale aj to pražské má niečo do seba. Medzi prvými zastávkami sme sa boli pozrieť ku Pražskému hradu. Prezidenta sme tam však hľadali márne. A pozrite sa na tento skvost architektúry. To je veľká krása, ako sa im to v minulosti podarilo postaviť. Tu sme sa však dostali aj do úplného iného sveta. Všade bolo neuveriteľne veľa turistov. Nájdete tu veľa historických miest, ale aj tých moderných. A tá Plzeň skutočne stojí za to. Na Karlovom moste nesmeli chýbať pouliční umelci, ktorí vás dokázali za pár korún namaľovať. Bolo krásne leto a tak veľa ľudí trávilo svoj čas na loďkách a pri vode. A pozrite sa, koľko ľudí išlo cez ten prechod. Okrem toho sme sa samozrejme zastavili aj na Orloj a mali sme šťastie, že sme išli v celú hodinu a tak sa aspoň trošku krútil. Najlepšiu hlášku mala však Emka. Trvalo to síce len nejakú polminútku a ona vraví, a to bolo všetko? No čo je na to môžete povedať? A pozrite, toľko to ľudí vlastne na ten Orloj čaká. Myslíte, že boli rovnako nadšení ako Emka, alebo ich to bavilo viac? Našli sme tu aj takýto krásny obchod s hračkami a potom sa zastavili aj do jedného modernejšieho. Tie presuny metrov nás bavili. Veľmi rýchlo sme boli všade. Druhý deň sme zvolili zastávku tzv. Pre deti. Navštívili sme Pražskú zoo. Hneď v úvode sme boli navštíviť tučniaky, lebo tie v Bojniciach nemáme. Dievčatá z toho boli nadšené, ale v zoo nájdete mnoho ďalších živočíchov, ale aj rôznych prvkov, kde sa môžu deti vyšantiť a zahrať. Pražská zoo stojí za tú návštevu a keď je vám teplo, dokážete sa tu aj na chvíľočku schladiť. Táto voda však bola ľadová. A pozrite sa na tieto korytnačky, tie sú neskutočné. A čo tá gorila, ktorá vás sleduje, alebo lev, ktorý by si na vás rád pochutil. A na tu sme sa previezli na lanovke. Čo myslíte, taká by mohla stále viesť aj na Martinské hole? Tých zvierat sme však videli neuveriteľne veľa. Ani neviem, aké všetky druhy. Najviac sa mi však páčili slony či žirafy. Zo zoo sme sa potom ešte presunuli do krásneho parku, ktorý sa tu hneď vedľa nej nachádza. Opäť nejaké koníky, dalo sa previesť aj na koči, ale dievčatá si skôr užívali tie také atrakcie. Čo bolo zaujímavé je, že toľko zelene som v Prahe ako si ani nečakal. Deti sa tu sme mohli vyblbnúť. Ak ste mali chuť, dokázali ste si tu aj zacvičiť, alebo si ísť zabehať. Takže na tomto mieste sa sme zabavia všetci. No a náš posledný deň v Prahe sme strávili prechádzkou na Vyšehrad. Keď Zojka nevládala, takto krásne sa nám nevozila. Vyšehrad je krásny a oplatí sa ho ísť pozrieť. Podľa starej legendy bol Vyšehrad kolískou českej histórie a miestom, kde začali prvé veľké príbehy českého národa. Práve tu vraj vládla múdra knežna Libuše, ktorá z hradieb Vyšehradu prorocky ukázala na miesto, kde neskôr vyrástla Praha. Vidím mesto veľké, ktorého sláva hviezd sa bude dotýkať. Hovorí sa tiež, že v hlbokých vyšehradských sklepeniach spia českí rytieri, ktorí sa raz prebudia, keď bude vlast v najväčšom nebezpečenstve. Vyšehrad tak nie je len starobilá pevnosť nad Vltavou, ale aj miesto opradené tajomstvami, legendami a duchom pradávnych čias. Už bol čas opustiť Prahu a nasmerovať sa za ďalším dobrodružstvom do ďalšieho mesta. Tentokrát sme zamierili na juh a navštívili Český Krumlov.
Je to historické mesto na juhu Čiech, známe svojou jedinečnou atmosférou a zachovalou architektúrou. Dominantou mesta je rozľahlý zámok Český Krumlov, ktorý patrí medzi najväčšie v Česku a je zapísaný na zozname UNESCO. Úzke uličky, renesančné domy a rieka Vltava, ktorá sa mestom kľukatí, vytvárajú nezameniteľnú scenáriu. Mesto je aj centrom kultúrneho diania, konajú sa tu festivaly, divadelné predstavenia aj umelecké výstavy. Český Krumlov je miesto, kde sa spája história, umenie a romantika v dokonalej harmónii. No a pozrite, akými uličkami sme sa tu predierali my. A nakoniec sme zaparkovali hneď vedľa Vltavy v takomto krásnom domčeku. Odtiaľ sme to mali len kúsok na ďalšiu prechádzku. Tu sme sľúbili deťom, že sa pôjdeme aj povoziť na loďke, ale to ešte uvidíte. No pozrite sa, aká architektúra nás opäť čakala. A tie výhľady. Nemalo to chybu. Na vode bolo obrovské množstvo vodákov a takto krásne sa tam dalo aj splavovať. Aj v Krumlove bolo veľké množstvo turistov, ale našli sme si miesta, kde sme boli len sami a dokázali si vychutnať okolitú krásu. Navštívili sme aj park, ktorý sa tu nachádza. Tu bola aj veľká zaujímavosť, také otočné pódium, na ktorom sa dokázali meniť scény a rôzne fontány a krásne kvety. Čo bolo zaujímavé v Krumlove a čo som nečakal, bolo to, že tu uvidíme aj medveďa. Viem, že na Slovensku ich máme veľa, ale pár sa ich zatúlalo aj tu. V takej malej zoo pod zámkom niekoľko prechádzalo. Boli to ale teda riadne kusy. My sme sa samozrejme stihli vo Vltave aj schladiť. Tá voda bola v tom teple príjemná. A bolo zaujímavé aj takto sledovať tých vodákov. No len sa pozrite, ako im to parádne ide. Dokonca aj psíkovia sa chodili ovlažiť. Na tomto mieste som si uvedomil, ako to vodáctvo v Čechách funguje a ako dobre to majú vymyslené. No pozrite, a tu sa dokonca viezol na lodi ešte aj husky. A my sme takto bežali, lebo sme potrebovali stihnúť poslednú loď. V ten deň už zatvárali a na druhý deň sme mali opäť program. A tak sme s Veronikou v šľapkách zobrali deti na plecia a leteli celým Krumlovom, aby sme prišli do prístavu, kde nás už čakala loďka. Nakoniec sa nám to podarilo stihnúť. Musím pochváliť týchto chlapcov, ktorí na lodi rozprávali rôzny program. Bolo veľmi zaujímavé ich sledovať a veľa sme sa o Českom Krumlove dozvedeli, hlavne takou vtipnou formou. A pozrite, v takomto kanáliku sme sa odviezli aj my. Pozrite, ako to chlapcom ide. Boli to skutočne odborníci. Ani nás nevykotili. Aj z Plčky bol na Krumlov krásny výhľad a nepotrebovali ste ísť ani nejako vysoko za výhľadmi. Ďalší deň sme opustili Čechy a zamierili do Rakúska. Bola to taká medzizastávka v Kitzbüheli a tak sme do obede využili v Attersee. Je to jedno z najväčších a najčistejších jazier v Rakúsku, nachádzajúce sa v malebnej oblasti v Alpách. Voda jazera má prieznačnú modrozelenú farbu a je obľúbená medzi plavcami, jachtármi aj potápačmi. Okolie Attersee ponúka krásne turistické a cyklistické trasy s výhľadmi na Alpy. Jazero bolo tiež obľúbeným miestom známeho maliara Gustava Klimta, ktorý tu vytvoril viacero svojich diel. Vďaka spojeniu prírody, umenia a pokojnej atmosféry patrí Attersee medzi najkrajšie rekreačné oblasti v Rakúsku. A my sme sa o tom presvedčili. Tým cestovným ruchom to tu žilo a bola to krása, no veď pozrite sa sami, aká čistá voda tu len bola. Tu sme si našli malú pláž, kde nebolo veľa ľudí, deťom nafúkali nafúkovačky a kolesa a vydali sa do vody. No pozrite, no nie je to nádhera? Plávate si vo vode a zrazu sa pozeráte na okolité kopce a Alpy. Okrem toho si popri nás zaplávala aj labuť. To som teda nečakal a bola to krása a zážitok. Podvečer sme sa už dostali na ďalšie miesto.
a tým bol Kitzbühel, jedným z najprestížnejších lyžiarskych stredísk v Európe, preslávené najmä legendárnym zjazdom, ktorý patrí medzi najťažšie preteky svetového pohára. Okrem zimných športov ponúka množstvo aktivít aj v lete, či už je to turistika, cyklistika alebo golf. Historické centrum Kitzbühelu si zachovalo svoj pôvod s úzkými uličkami, farebnými domami a útulnými kaviarňami. Mesto spája luxus, šport a tradičnú alpskú atmosféru, vďaka čomu je obľúbeným miestom návštevníkom z celého sveta. A o tom sme sa presvedčili aj my. Už pri prvej prechádzke sme zistili, aké sú tu krásne uličky, pozrite sa na tie všetky farebné domy. A ako moc to tu žije lyžovaním. Všade naokolo bolo cítiť, že sa tu koná svetový pohár. Aj tu samozrejme fungoval cestovný ruch a tak ste tu mali množstvo rôznych atrakcií. A pozrite sa na tieto krásne kvety. Niektoré uličky boli namaľované. Nemalo chybu a nevedeli sme sa vynadívať. Čo som bol prekvapený, na jednej z fontán sme videli aj kamziky a nenechali sme si ujsť ani koncert miestnej kapely, no len počúvajte, čo z toho dievčatá mali a ako s otvorenými ústami počúvali, v akom jazyku to títo páni spievajú. Čo myslíte, páčilo sa im to? Podľa ich reakcií a zapchatých uší myslím, že nie. No ale okrem toho sme si pozreli aj suveníry, napríklad tieto nohavici boli poriadne drahé, neviem či nestali okolo 150 či 200 eur. Bol to asi nejaký tradičný rakúsky oblek. Veronike sa samozrejme páčila výzdoba a tak si fotili všetky rôzne kvietky v tomto našom horskom prostredí. No a pozrite, ďalší kamzik. Okrem toho sme sa vydali aj hore do kopcov. Tentokrát sme nešli pešo, ale vybrali sme sa na lanovku. Ja tieto výšky moc nemám rád a tak mi tam nebolo moc dobre, ale tie výhľady stáli za to. No a pozrite, tu sme videli aj skokanský mostík. Ja už som však pozeral pred seba a díval sa, kam to smerujeme a akú veľkú výšku máme pod sebou. Ale z tejto výšky boli tie výhľady skutočne omnoho krajšie. A tak sme si potom sadli hore na nejakú lavičku a chvíľu si užívali oddych. Popri nás tam zalietal aj nejaký paraglidista. Neuveriteľné, ja by som do toho v živote nesadol. No a pozrite, ak ste sa na túre nechceli nejako zničiť, mohli ste použiť aj tieto schody. A hore v Kitzbüheli bol urobený veľmi pekný náučný chodník, kde si deti mohli poskúšať rôzne zaujímavosti. A hore som si všimol, že tam bolo veľké množstvo cyklotrás. A samozrejme, pášli sa tam aj kravičky. Nemohli sme chýbať a tak sme si s nimi pravili pár záberov aj nejaké fotky. Len ste museli dávať pozor, či neskočíte do nejakého hovienka. A pozrite sa, takáto krásna hojdačka v takom prostredí. Majú to tí Rakúšania skvele vymyslené. Podľa mňa v tým kravičkám v tej nadmorskej výške chutí, veď pozrite sa, aké boli spokojné. No však prečo aj nie, keď mali pri sebe také krásne výhľady. No a pozrite, takto vysoko, ďalšie pekné ihrisko. Kto chcel si zašportoval a kto chcel si oddychol, tak ako Veronika. A nesmeli chýbať aj čučoriedky. Samozrejme, že sme ich okoštovali a chutili presne rovnako ako tie slovenské. Takmer v cieli našej takej krátkej prechádzky sa nachádzal aj taký krásny kostolík, ale predovšetkým toto jazierko prekrásnou a čírou vodou. Bol tu vymyslený aj taký chodník, kde sa dalo prejsť z jednej strany na druhú po brvne. Samozrejme si to vyskúšali. Dievčatá som držal a ja som mrzol v ľadovej horskej vode z alpských potokov. Ale zase na druhej strane to bolo skvelé osvieženie pri takom horúcom dni. Niektorí tieto jazierka využili aj na to, že sa šli okúpať. My sme však tú odvahu nemali. No a pozrite sa na ten výhľad. Dievčatá už po ceste hovorili, na ktorý kopček by šli na budúce.
Ja som si istý, že predovšetkým tu pôjdeme niekedy lyžovať. Pozrite sa na ten môj pohľad, takýto som bol vyplašený, keď sme šli dole. No z Rakúska sme sa opäť presunuli, tentokrát do ďalšieho štátu a smerujeme smerom do Talianska. Vôbec som nevedel, čo nás bude čakať po ceste, pretože sme to mali namierené stredom Alp. A zaujímavosťou bolo aj to, že sme šli takýmto tunelom popod Alpy. Myslím, že mal nejakých 15 km, ak nie viac, išli sme s ním poriadne dlho. V Taliansku nás to zaviedlo aj do takého krásneho miesta ako sú Benátky, ktoré sú postavené na sústave viac než stovky ostrovov, ktoré spájajú desiatky kanálov a mostov, sú známe svojou romantickou atmosférou, úzkymi uličkami a ikonickými gondolami plávajúcemi po Canal Grande. Medzi najznámejšie pamiatky patria námestie svätého Marka, Dožov palác a bazilika svätého Marka. Benátky sú aj centrom umenia a kultúry, koná sa tu slávne Biennále či filmový festival. Vďaka svojej kráse a histórii patria Benátky medzi najnavštevovanejšie a najčarovnejšie mestá na svete. V Benátkach sme už boli v minulosti, no tentokrát to s nami spoločne objavujú aj deti. Malo to preto nezameniteľné čaro. Aj oni pozerali, že namiesto aut sa tu využívajú lode, a nevidíte tu žiadne bicykle, skútre alebo podobne. Keď sa chcete niekde presunúť, bude to na gondole, loďke alebo ako my, po svojich. Umenie tu dýchalo na každom kroku a týchto masiek, tých bolo neuveriteľne veľa. Keď je tu asi festival, tak to musí byť zážitok. Benátky však majú aj svoju odvrátenú stranu. Všade naokolo bolo množstvo turistov. A v tých úzkých uličkách niekedy ste sa z nich ani nemohli vyhnúť. My sme však sem tam aj poblúdili a našli uličky, v ktorých sme boli úplne sami. Následne sme však našli cestu. Je to labyrint a ak náhodou zablúdite, máte problém sa vrátiť naspäť. Ale vďaka tomu, že sme poblúdili, sme mali z Benátok ešte o mnoho krajší zážitok. Vyhli sme sa takémuto davu ľudí a boli v niektorých uličkách sami. Tam to bolo vtedy najkrajšie, dýchalo takouto talianskou krásnou kultúrou. Samozrejme sme sa dostali až potom ku tým najväčším bombám, ktoré Benátky ponúkajú. Či už je to krásne námestie, palác, alebo aj táto vežička. Tam samozrejme nesmie chýbať milión turistov, takže tam do seba narážate, dávate pozor, aby ste nepoblúdili a nestratili jeden druhého. Ale treba povedať, že tie Benátky majú niečo do seba. Dýcha to tu takou krásnou históriou. Na mori plávajú gondoly, šumí tu more. Na cestu naspäť v Benátkach sme si spríjemnili loďkou. Tieto vodné taxíky majú niečo do seba. Predovšetkým deti si ich užili. Mohli sa v tom teple vystrčiť do okna a užívať si mierny Vánok. Následne sme sa z Benátok presunuli do našej poslednej destinácie, ktorou bolo talianske Bibione. Bibione je obľúbené prímorské letovisko na severe Talianska, ležiace pri Jadranskom mori. Je známe svojou dlhou piesočnou plážou, ktorá patrí k najčistejším a najširším v krajine a získala opakovane ocenenie Modrá vlajka za kvalitu mora a služieb. Okrem kúpania ponúka Bibione aj množstvo aktivít, cyklotrasy, termálne kúpele a bohatý večerný život s reštauráciami a obchodíkmi. Mesto je ideálne pre rodiny s deťmi vďaka pozvoľnému vstupu do mora a množstvu zábavných atrakcií. Bibione spája relax pri mori, taliansku pohodu a priateľskú dovolenkovú atmosféru, ktorú si zamilujú všetky generácie. A presne to sa nám aj stalo. Naša záverečná destinácia celého roadtripu stála za to. V Bibione sme si ten čas náramne užili, ochutnávali talianske pice, ktoré sa s tými našimi ani nedajú porovnávať. Vozili sa na bicykloch, kúpali sa v mori a v noci sa len tak prechádzali po meste. Škoda len, že tam bolo strašne veľa komárov, ktoré nás hrízli. Ale ani tie nám záverečnú destináciu nemohli pokaziť. Verím, že sa vám takýto náš roadtrip páčil. A ak áno, budem rád za váš palček hore, poprípade odber na tento kanál. Toto video je trošku iné ako ostatné, ktoré som tvoril predovšetkým o našom krásnom regióne Turčianskej záhradke. Avšak chcel som si uchovať túto našu dovolenku, aby som si na ňu mohol hocikedy zaspomínať. A verím, že sa páčila aj vám a možno našu cestu aj napodobníte. Budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu.